Staňte sa hviezdou helovínskej noci. Coloria má v ponuke originálne kostýmy, masky a škrabošky pre deti aj dospelých, parochne, šminky, tematické dekorácie ako pavučiny, zuby, kostlivcov, čarodejnice, balóny, lampióny, poháre, taniere, obrusy a veľa ďalších skvelých vecí. To všetko kúpite pohodlne v predajni Coloria na Dunajskej 15 v Bratislave alebo na www.coloria.sk. S Coloriou budú prípravy na Halloween naozaj zábavné.